Moje meno je Michal Vach, pracujem v spoločnosti Motorcar Bratislava 14. rok, z toho 4. rok na pozícii CFO. Pán Glac založil túto spoločnosť pred 30 rokmi, začínal v malej Unimobunke a v súčasnosti táto spoločnosť a skupina zároveň pôsobí v 3 krajinách, má viac ako 1000 zamestnancov a dosahuje obrat väčší ako 0,5 miliardy. Stať sa súčasťou vedenia spoločnosti takéhoto rozmeru a s takouto veľkolepou históriou bola pre mňa na jednej strane veľká zodpovednosť pokračovať v odkaze pána Glaca, na strane druhej však veľká príležitosť. Prvou veľkou výzvou na pozícii CFO bola zmena majiteľa. Šťastie nám prialo, ako zamestnanci skupiny Motorcar sme dostali túto unikátnu príležitosť aktívne sa podieľať na výbere a zmene majiteľa skupiny Motorcar od úplných začiatkov, čiže vypracovania informačného memoranda, až po samotný záver, čiže closing transakcie, ktorý sa zrealizoval 5. októbra 2022. Transakcia sa začala už v roku 2021, no samotná realizácia transakcie po podpise trvala len 4 mesiace, počas ktorých sme museli carve-outovať nehnuteľnosti, emitovať dlhopisy, reštrukturalizovať bankové financovanie a v neposlednom rade to boli mimoriadne účtovné závierky a zmena kalendárneho roka na hospodársky. Pre celý tím bola transakcia tohto rozmeru veľkou skúsenosťou, napriek tomu sa nám to podarilo dotiahnuť do úspešného konca a našli sme pre skupinu Motorcar nového majiteľa, skupinu Heading Group. Veľká vďaka patrí všetkým členom tímu na finančnom a právnom oddelení. A finančné výsledky v roku 2022 tie sme dosiahli lepšie ako nedávno zverejnené výsledky Realu Madrid. Isto vám neušlo pozornosti, že som veľkým fanúšikom tohto futbalového klubu. Na jednej strane je to inšpirácia pre moju životnú filozofiu, na strane druhej je to symbol môjho hobby futbalu, ktorému som sa aktívne venoval od útleho detstva, avšak dnes vzhľadom na môj vek prenechám štafetu svojim mladším synom. S Michalom tvorím tandem od roku 2009, kedy v princípe počas ekonomickej krízy sme prijali na oddelenie kontrolingu, ktorého som bol vtedy šéfom, novú osobu, absolventa Vysokej školy ekonomickej. Riešili sme spolu problémy a úlohy, ktoré stretali našu spoločnosť a našu celú skupinu. A vždy sme sa vedeli dohodnúť, vždy sme tie veci spolu vyriešili k spoločnému prospechu spoločnosti. Ja len môžem povedať, že som veľmi rád, že Miško je tam, kde je, lebo ako mladý absolvent školy nastúpil k nám a myslím si, že za tie roky sa vypracoval nielen odborne, ale aj ľudsky a veľmi dobre zapasoval do kolektívu.